Vítajte pri našom dnešnom videu. Dneska si vyskúšame takúto malinkú nabíjacú stanicu Jackery. Ako nám funguje. Výkon má až 100 W, čo by úplne malo postačovať na funkčnosť Starlinku aj napríklad projektoru. Starlink, ako sme si spomínali, podľa oficiálnych údajov zo stránky Starlink potrebuje len 20 W pripojenie, napätie na pripojenie a správnu funkčnosť. Sme si hovorili, to nám úplne postačuje. Veľmi malinká, má dve USB-C porty a jeden klasický USB o výkone 18 W, USB-C až do 100 W maximálne. Poďme si teda vyskúšať, ako to ide. Vyzerá, že Starlink sa nám zatiaľ štartuje. Keď sa nám naštartuje, tak budeme pokračovať. Tak sme späť. Starlink sa nám za menej ako 2 minúty naštartoval. Máme ho online. A pozrieme sa teda ešte na našu Jackery, nabíjacú stanicu. Ako to s ňou vyzerá. Starlink by sa s ňou mohol napájať približne nejaké 8 hodín, 4 hodiny, 7 hodín. No, vyberte si. Ale orientačne tých 5 hodín by mal vydržať z takéto roztomilé nabíjacej stanice, ktorú si fakt môžete zobrať do každého ruksaku, nabiť si s ňou mobil a pripojiť Starlink k internetu. To je na dnes všetko. Ďakujem vám za pozornosť a stretneme sa pri našom ďalšom videu.